Čaute kamaráti, zdravím vás pri prvom videu mojom, ktoré som sa rozhodol teda natočiť. Nakoľko ma všetci dokopali k tomu, že teda mal by som sa ukázať pred kamerou a ukázať vám vlastne čomu sa venujem, nejako vám priblížiť moju záľubu, čo sa týka aut, kde sa budete môcť naučiť možno nejaké spôsoby, ako si mnohé veci urobíte sami, pokiaľ máte trošku zručnosť a chcenie, kde sa budeme snažiť sa udržať v nejakých nízko nákladových formách oprav, starostlivosti o vozidla a takisto potom nejaké estetické úpravy a možno nejaké malé bonusy navyše. A už prestan trepať pičoviny. Je to vlastne 2008 ročník, je to Mercedes triedy E, označenie V211 320 CDI. Pre fajnšmekrov je to kód motora OM642, to znamená, že je to 6-valec do Včka. To je 3 liter? O výkone 165 kW, je to štvorkolka a je na vzduchu. Autičko je vo veľmi dobrej výbave a vo veľmi dobrej kondícii. Je to bambus Mercedes. Však Darth Vader, že? Moria dáš 3 vety a 4-krát to musíš nastrihať, ty Steven Spielberg, čo? Pôvodne auto malo stať 5000 eur podľa inzerátu. Po dohode s majiteľom a po preskúmaní všetkých chýb na tomto aute, ktorých bolo viac než dosť, sme sa dohodli nakoniec na výslednej sume 2600 eur. A s kým? Ďalej si ukážeme, čo všetko bolo treba do tohto auta dať. Aby nemal niekto náhodou veľké oči, že ježiš, to je lacné auto, a uvidíte to ďalej aj v tomto videu. Prvý problém bol problém s výfukom. Nový výfuk, teda nastavenie vozidla pomocou softveru, a základný servis, čiže nejaké filtre, nás stál 880 eur. Nádhera, priam čistá krása v plnom rozsahu. Ďalej sme počas tejto úpravy softverom zistili, že vstrekovače vykazujú chybu a nemajú správne hodnoty. Vstrekovače stáli 1200 eur. Ale chalani, prosím, nerobte si zase pičoviny. Ďalej sme museli započítať do tejto kalkulácie na náklady tohto auta ešte aj prepis, za čo by som chcel poďakovať. Daroval som tomuto štátu 430 eur podľa tabulkovej hodnoty. To sa tak nerobí do psej matere. Čo sa týka prednej nápravy, to boli už také tie posledné problémy, ktoré sme odstránili na to, aby sa na aute dalo jazdiť a bolo z toho plnohodnotné auto, a tam nás to vychádzalo zhruba na sumu 260 eur. Taká dobrá robota by to bola, keby furt dačo nebolo treba robiť. Furt! Furt! A krásy a kozia! A furt dačo! Ďalej sú tu ešte 3 také úpravy estetické, ktoré som robil. To prvé bolo vlastne čalúnenie stropnice, ktoré nás vyšlo zhruba na 104 eur. Hviezdicový strop, ten nás stál presne 88 eur. A čo sa týka ambientného osvetlenia, tak tam sme zvolili jednu z tých najlacnejších variant a to nás stalo 34 eur. A momentálne teraz sme na sume 5596 eur. Ide o to, že auto bolo v núdzovom režime, takže nebola možnosť ho vôbec žiadnym spôsobom otestovať. Filter pevných častíc bol kompletne na šalát. Tu vám niekde priložím aj nejakú fotku, ako to asi vyzeralo. No a tento filter to proste nezvládol. Často sa stáva, že ten filter sa jednoducho v určitej časti upchá. Vám sa spustí regenerácia, pri mnohých starších autách ani neviete, že vám regeneruje filter, pokiaľ to teda nejakým spôsobom necítite, že sa tam niečo teda deje s tým motorom, že sú vyššie tie otáčky, že je tá dymivosť možno zvýšená, zvláštny zápach. Tak on sa regeneruje len v určitej časti a nie úplne, to znamená, že tie výfukové plyny neprechádzajú až ku koncu, ako by mali. Čiže tie kanáliky vnútri v tom filtri pevných častíc sa neprečistia, nespália dokonale a tým pádom ostane zanesené, zapcháva sa viac a viac a viac. A tu na to spôsobilo takú vec, že vlastne ten filter pevných častíc sa roztrhol, ostala v ňom obrovská diera, ktorá však ale spôsobila to, že tie výfukové plyny mohli unikať preč, aj keď to teda není spôsobilé. Chápeš, to aj není z tvojej hlavy, ty koko, to už fakt musíš kopírovať aj toto. Akým ja som sa preháňal po púšťach v Egypte a zabával som celú Afriku nočným programom. Tak chalani zatiaľ diagnostikovali, odstrojovali, zhadzovali, vyvárali a vyrobili nový výfuk. Ďalšia
Ďalšia vec, ktorá sa objavila, bola, že auto začalo mať opozdené štarty na studeno. Ako sa schladilo počasie, tak nechcelo štartovať. Ale boli aj teplejšie dni, kedy bolo aj 17 stupňov a aj tak auto nechcelo štartovať. No, pri úprave tom softvéru sme zistili, že teda bolo by dobré vyriešiť vstrekovače, lebo tie vstrekovacie trysky boli veľmi zanesené, podfúkovalo ich pravdepodobne. Ak už to niekto niekedy robil, tak neboli zafrezované tie sedla, do ktorých dosadajú tie vstrekovače. V takom prípade nám tú naftu začalo pretlačať von a karbonovalo špičky, takisto zakarbonovalo celé vstrekovače. Tie vstrekovače nechceli zvonku, 3 išli, 3 boli zahryznuté. A nakoniec sme zvládli aj to. Prepadové hadičky a prepady sú v poriadku, takže sa len pretesnia, dajú sa nové medené podložky, dajú sa nové podložky na prepady, zafrezujú sa sedlá, založia sa vstrekovače, dotiahnu sa, odskúšajú sa. Ideme nadštartovať toto vozidlo s týmito novými vstrekovačami. Ježiš, tam už sa nafta tlačí. Stojím. Niečo tam ští. Co kameruješ, buzerek? Na prvom pri tebe, tam presne dole, prepad. Dobre, stop, zastav. 2000 years later. Tak čo, majster, ako hodnotíte zvuk tohto auta? Že niečo tam šteboce. Niečo šťeboce? Asi sú tam nejaké čvieriky vnútri. Tak nie som herec ani spevák. Ako počkaj teraz, čo teraz, počkaj teraz, neviem. Futbalista? No. Vítek. A. Vlado. Vlado Vítek, nie? Ale ktorý? Bože, Robo! Veď koľko vás je Vladimírov Vítekov? A few moments later. Robo Vítek, nie? Ako je iný? Ale počkaj, neviem. Už to vypni. Som musel zahrať takto. Upozornenie na meškanie vlaku. Pokiaľ sa nachádzate v tejto časti videa a ešte nemáte odber na mojom kanáli, neváhajte a učinte tak, čím skôr, aby vám neunikol ďalší pripravovaný obsah a taktiež, aby som už nemusel chodiť do roboty. Srandujem, haha, veď ja ani nechodím do roboty. Ak sa vám video páči, tak som rád. Ocenil by som však, keby ste dali like a zanechali nejaký chutný komentár. Ak by ste však mali až príliš nudný život, môžete si zapnúť aj zvonček, aby ste dostávali upozornenia, keď vydám nové video. Je dosť možné, že toto bude prvé a zároveň aj posledné video. Nespal som kvôli tomu už asi tak 3 dni. Freedom. It's time. Oh shit! Damn! Bullshit! Ah! Ah! I don't need this shit! No keby niekoho zaujímalo, tak toto vôbec nemá byť takto. Tu je to odtrhnuté vnútri pod tou manžetou. Píča! To sme povolili, ale tá tyčka nemá byť takáto. Tyčka stabilizátora je vytiahnutá. Tento stabilizátor je povolený, tlmič máme povolený. Čap riadenia je povolený, kontramatica povolená. Tuto tento spodný čap budeme musieť povoliť z tejto strany. A vlastne vytiahneme si celé rameno von aj spolu s týmto vrchom a to si prehodíme vonku. Už to máme skoro všetko povolené, relatívne to ide dobre, tak to nezakrikneme a ideme na to, pokračujeme ďalej. Áno.
No, takže sme zistili, že aj tento čap je nepoužiteľný, lebo sa celý točí, je mäkký a takéto proste mäkké čapy byť nemajú. Takže tento čap príde zajtra ráno a tým pádom skladať to budeme ráno. Furt, Dačo, furt! Benny, a čo ti je? Ideš ho? No poď. Ahoj. Ahoj, fešák. Čo je? Dobre, takže na ramene máme prelisované jednu stranu, ktorá sa skladá z týchto dvoch častí. Ďalej prišli už aj nové čapy nakoniec, to je podporné, takže tie ideme vymeniť. Toto stredové uloženie je v poriadku, na toto sa vešia tlmič a je to zatiaľ pevné, guma není vypraskaná. Takže ideme si to skúsiť poskladať a budeme to zakladať do auta. Takže malý update, ramena sa nám podarilo už prelisovať, problém bol s týmito olejovými časťami. Stabilizátor sme si vyhli, tento malý čap sem dotiahneme, založíme tyčky stabilizátora, čapy riadenia a nápravu máme hotovú. Vári! Asi dal? Čo sa staráš? Čo si? Nejaké reality show? Dobre. It was at this moment that he knew. He fucked up. One eternity later. Dobre, nápravu máme poskladanú, už to pôjde len na geometriu. Zbiehavosť sa nastaví na tomto čape. Tuto bol odstrihnutý tento šrob, lebo ho zalomilo, tak sa to ešte vyvrtávalo. Čistilo sa. Uloženie. Ideme založiť kolesa a môžeme to vyskúšať. To máš klimu? To je ako chlap, ne? Nemáš, to by si tak nesmrdzel. To som úplne nemusel. Ja som tu normálnym, ja realizujem normálne veci a vy, keď nemáte o to záujem, tak to neposlouchejte a nemusíte to vôbec vlastne počúvať, ani kúkať na to. Ja nejsem nikomu kokotem, prepáčte, to tak musím povedať. Ja sa musím tak už do tohto živého vysielania vyjadriť. Prepáčte, sa tak musím vyjadriť.